V piatok 30. novembra usporiadalo mesto Holíč už po 6-krát deň otvorených dverí. Podujatie bolo určené študentom maturitných ročníkov oboch holíckych stredných škôl ako príspevok ku dňu študentstva. Účastníkov privítali v obradnej sieni predstavitelia vedenia mesta. Primátor prítomných podrobne oboznámil s organizačnou štruktúrou mesta, jednotlivými oddeleniami i rámcovým obsahom práce ich zamestnancov. Viceprimátor i prednostka jeho informácie doplnili o ďalšie skutočnosti, ktoré sa mohli dozvedieť aj v odpovediach na svoje otázky v následnej diskusii. Sprevádzaní Elenou Honzovou študenti absolvovali prehliadku úradu, navštívili niektoré pracoviská, vrátane pracovne primátora, kde sa okrem iného konajú porady vedúcich oddelení i mestskej rady. Nielen o možnostiach a spôsobe podávania a riešenia sťažností a petícií sa dozvedeli priamo od hlavného kontrolóra. Najmä dievčatá zaujalo pracovisko matričného úradu, kde si okrem iného mohli zalistovať v starých matričných knihách. Záznamy z tej najstaršej pochádzajú z roku 1907. Azda najväčším lákadlom bola pre študentov návšteva mestskej polície. Jej priestory mesto sprístupnilo verejnosti v rámci Dňa otvorených dverí poprvýkrát. Základné informácie získali študenti priamo od náčelníka Stanislava Chocholáčka. Ďalšie poznatky a predstavu o práci mestskej polície si študenti doplnili prehliadkou priestorov a operačného pracoviska, kde sa prostredníctvom obrazoviek kamerového systému nepretržite monitoruje prevažná časť lokalít mesta. Nové informácie sme sa dozvedeli. Bolo to zaujímavé určite. Viem vlastne, ako mestské zastupiteľstvo ako rozdeľuje financie a do čoho to ide a aké sú plány mesta do budúca. Otázky, ktoré sme kládli pánovi primátorovi, tak sme spokojní s jeho odpovediami a určite sme sa dozvedeli aj nové veci. Bolo to pre mňa veľmi zaujímavé, pretože si myslím, že ostatní občania nemajú takúto možnosť. Myslím si, že je to ťažká práca vyhovieť všetkým občanom, takže dalo mi to určite nejaké skúsenosti, vedomosti. Aj keď sa viacerým študentom javí práca v samospráve zaujímavou, väčšina by si ju ako svoje zamestnanie zrejme nevybrala. Skôr asi nie. Nezaujala by vás táto práca? Asi ne. Asi nie. Nevyhovovalo by mi to. To asi nie. Nezaujímalo, nebavilo by ťa to? Určite nie. V tradícii Dňa otvorených dverí chce mesto Holíč pokračovať i naďalej. Študentov maturitných ročníkov oboch stredných škôl tak na prehliadke mestského úradu privítajú opäť o rok.